priatelia, začína nám Slovak Open prvým tréningovým dňom. Hráči už trénujú na ihriskách na červenom, na modrom, trošku nám tu fučí, trošku viac, stromy boskajú zem. Ale tak radšej napriek tomu vyšli na greeny a skúšajú trénovať. Môžeme sa pozrieť, tu vidíme v diaľke Bena Clarka zrovna na jednotke jamke na červenom ihrisku. Dokopať sa to bude asi problém. Prišli bratia z Čech sa rozcvičiť. Je tu medzinárodný incident so hráčmi zo Šúrian, lebo oni sú strašne agresívni. Ty krávo, to je docela úzký, co? Já jsem nekoukal. Ty vole! Bro, poriadne tú rozcvičku. To bude tak, než rozstaneš gumu, vystrelíš oko. Presne, už som asi kvôli tebe vyťahal si tam červená jedna. Jak mi tu to dokrikol. Vidíme, prichádza top favorita kategórie 55+ Mareka Víteka. Poprosíme ho krátke zhodnotenie úvodných pocitov. Dobrý deň, hlásime sa vám z prvého tréningového dňa Slovak Open. Mám zmiešané pocity, pretože na poslednú chvíľu došlo k množstvu zmien, na ktoré budeme musieť reagovať, ale vysporiadame sa s tým a dúfam, že v nedeľu budeme účtovať počiarknutý účet a bude ruka hore. No. Pekný deň vám želám a pekné 3 dni sledujte nás aj naďalej. Nech sa vám turnaj páči, hráči nech si zahrajú, diváci nech si prídu na svoje, aby videli kvalitnú hru, lebo obsadenie je dobré, takže všetko toto asi sa nám naskytne v najbližších dňoch. Dobre, Marečko, peknú hru užívaj. No, priatelia, tak ako sa dalo očakávať, tak 17-ka na červenom ihrisku sa bude kopať zhora. Tak ako sme sa 100-krát bavili, keď sme prechádzali okolo toho kopčeka, že Barťo to určite vyskúša. Takže bude kopec randy. Je to vyriešené aj drop zónou, ktorá je tu, keď to neprekopnete. Alebo si to môžete rovno hodiť do tej drop zóny, nemusíte skúšať, aby ste si nezaplávali v tomto níle, čo tu je. Možno by nebolo odveci aj toto vykosiť, už keď to prekopnete. No nič, ideme hore, pozrieme zhora. Sme na odpalisku 17. jamky. Áno, pozrieme si to pekne zhora, ako to vyzerá. No, netvrdím, že sa to prekopnúť nedá. Podľa mňa v pohode. Akorát som stretol maršalov, ktorí mi už zmizli, chystali ihrisko. Tak sme sa bavili, že tie červené koliky, ktoré vlastne lemujú tú vysokú trávu pred fairwayou, alebo ako to nazveme, že by sa posunuli vlastne za to rákoste. Aby keď vám ostane lopta v tej vyššej tráve, aby ste nemuseli kopať z kroku, že už dosť za tú odmenu, že to prekopnete, aby ste sa mohli aj rozbehnúť. No nevadí, uvidíme, čo vymyslia, ale každopádne určite si to kopnem zhora. Pozrieme si, kam to poletí. Á, úplne s prehľadom. Tak, super. Inak ako? Pripravený? Dobre, no uvidíme. Aká bola príprava na turnaj? Niečo špeciálne si podstúpil, či? Nie, ani tak ne. Bol som dvakrát trénovať minulý týždeň, ale dúfam, že sa pripraviť dneska teraz. Dobre. Tak uži hru, peknú hru. Tak priatelia, máme tu prvý hrací deň. No, po včerajších tréningoch a turnaju dvojíc si môžem dať nové indiánske meno. Ten, čo nezapatoval, tak verím, že
Dnes to bude lepšie, podmienky sú lepšie. Vietor sa nám utíšil, je pekne pod mrakom. Ihrisko pokropené, takže pravdepodobne spadneme, ale však s tým treba počítať. Uvidíme. Zatiaľ to vyzerá, že všetko je nachystané, ako má byť. A tak potom vám poviem nejaké pocity počas RIA po hre. Takže čas bilancovať po 4 jamkách na páre. Dvojku sme pripísali, to sme nemuseli, krátky pád sme nedali, ako hovorím. Teda štvorka sa podarila odpísať, takže párik čaká na záľudná 5 so zmeneným odpaliskom. Trochu vietor z chrbte, tak snad to prekopneme. Tak sme po 10. jamke. Skóre máme, jaké máme skóre? -2 máme skóre. Progres. Ale sme trošku červnú príhodu na 6. jamke, akože zatlačilo. Neviem, či to bolo, však som ani nehral niekoho, možno stres asi. Ale dobre, zatiaľ to ide. Trochu sa to vleče. Predsa len som už v seniorskej kategórii a nejde už všetko tak plynulo, ako to bolo za mňa. Takže pohodičke hráme, platí v pohode. Snažíme sa, počasie sa umudrilo, vietor sa skľudnil úplne. Takže už len to využiť a podísť dnes domov. Chlapci dohrávajú 11. jamku. Mňa to nevidíte, lebo čo? Lebo už som dohral. Presne tak, dal som si prdičko pekné. Konečne niečo vyšlo. Ako môžete vidieť, na ďalších odpaliskách sa už čaká. Nevadí, aspoň mám čas porozmýšľať. OK, počkáme si na nejaký patík. A to je Martin zo Škótska. S ním som bol aj v Taliansku. A toto je Fred. Ten je z Holandska. Tam mu išli paty zo začiatku, potom sa trošku opustil. No, sme po 16. Zázrak, hej, na 2. Ale boli to aj nedostatky. 14. jamku sme nezvládli nákop, tam sme potom ani štvrtou nezachránili, takže sme pripísali. No. Ale zatiaľ to vyzerá stále dobre. Teraz ideme hore na 17, na najvyšší kopec tu v okolí, plus 15 metrov nad morom. No, takže chlapci sa hotujú, že asi si to dajú do drop zóny, lebo že iba že vraj Slováci to vedia, prekopky nerozprávam. Ale tak uvidíme. No, dokopeme 2 jamky a dáme sa. No, takže mám za sebou 18. 17. Akože strašne dačo som tam vyviedol. Prekopol som síce vodu, ale zostala v rafe, už som bol krátky, už som dobiehal, nedohral na 4, dal som na 5. Ale ešte väčšia zrada na 18. Ten trojpár vydrbaný, čo normálny človek dá na 3, hej. Tak som dal na 5, hej. Takže z pekného výsledku -5 som sa vrátil kruto na zem. -2. No nič, uvidíme, na čo to bude stačiť tu zajtrajšieho dňa. A vychutnáme si aj modré ihrisko zajtra. No, čaká nás druhý hrací deň. Po včerajsku sme strebali tie chyby. Mrzí to, ale nevadí, nakoniec sme stále dobré. Dneska sa rozhodne na modrom ihrisku, čo bude zajtra. No, všetci tvrdia, že modré je ťažké, ale tak nehrali červené, nevedia posúdiť, čo včera hrali modré, ale najhoršie na tom je, že človeku beží, teda aspoň mne, beží v hlave len furt tá prvá jamka. Kopnúť to, nabombovať to, prestreliť tie odpaliska, alebo si len posunúť. Ďalej ani nerozmýšľam, hej. Sú nervy, stresy. No nič, pozrieme sa na to, ako to vyzerá, jak to chlapci hrajú. Či si to správne pamätáme zo včera. No uvidíme, no. OK, držte sa aj vy. Vidíme sa. No, hlásenie po 5 jamkách. Plus 1. Teraz škoda toho 5 páru sa nepodarilo odpísať. Väčšie sme trojý pád sme nedali. Flightik inak v pohode. Držíme sa približne na rovnako na skóre, takže zatiaľ nikto nejak neblázni. Uvidíme, čo bude ďalej. Bude treba odpísovať niekde. No, takže sme po 10. jamke. Prvá devina plus 4, keďže som sa vybláznil na 8. Tam hore tým briežkom tá lopta nie a nevís, tak som si tam zarobil pekný prúser. Braňo tiež hádzajú fľašky, akože nedarí sa, no. Uvidíme, či sa bude dať ešte niekde stiahnuť, či snáď hej, dostať sa aspoň.
Tak to patuje Šándor. Inak po 13. jamke čistá bieda. Dneska je futbol v Kruty, alebo ja som Šantari. No skrátka nejde. Nejde to. S Bránkom sa nám podarila zázračná vec na 15. Porazili sme celý svet, dali sme birdy, jediní dvaja na svete. A za nami finálový flight asi nejedli, lebo sme ich prekopli asi o 30 metrov. Trošku sú slabí, ale nevadí. Dali sme im náskok, zajtra ich budeme dobiehať celý deň, už od rána. Musíme ostať pri zemi, lebo toto bolo prvé za 16 jamiek, čo sme spravili. Dobre, rozhodne sa na posledných 2 jamkách. Troch. Tak dobojované, nakoniec s výsledkom, už vám poviem, asi plus 3. Hej, plus 3. Takže celkovo som plus 1. Nevyšlo, no. Ťažké ihrisko. Posledné jamky sa podarilo odpisovať až na 17, bohužiaľ to som zase pripísal. Ale aspoň som sa chytil 18, pekné brdičko, pekný patík. Nič, uvidíme, zajtra to tak vychádza nejaký tretí flight od konca, tak uvidíme, no. Zajtra ešte sa pokúsime zabojovať aspoň o top 10. Momentálne 12. pozícia. Tak uvidíme. Dneska favoritom sa nedarilo veľmi, preskočili sa tam noví hráči. Tak zajtra sa to zase premýšľa. Nový deň, nová šanca. Tak priatelia, po včerajšku trochu trapenka na modrom ihrisku. 8. jamka, bolo double boogie, keď vôbec niečo také existuje. Skrátka plus 4. Príjemný indiánske meno po včerajšku. Ten, čo nevykopol. Hej, človek si povie, však hore na kopče, však musíš dať silnejšiu. No keď to 4 krát po sebe nedokážeš, potom trpíš. Takže z prebežného 3. miesta som spadol na 12. Ale tá strata na pódium ešte nie je veľká, dá sa. No. Však verím, že tým, že sme v seniorskej kategórii, že už chlapcom budú aj sily trošku odchádzať, že predsa len som z nich tam mladší, tak by som to mohol využiť a hlavne chyby nerobiť. No. Sú jamky, kde sa dá odpísať, ale sú jamky, kde vás to vytrestá. Ihrisko je udupané po tých ľuďoch, takže už aj to patovanie je náročnejšie, už zrazu aj tie sklony inak reagujú. Takže bude sa treba sústrediť a uvidíme, no tak držím si palce a snáď aspoň tú 10 by som rád urobil. Tak mám odohratých prvých 5 jamiek, zo skóre plus 1. Žiaľ, jednotku som pripísal, trojku som pripísal, na obidvoch prípadoch som bol prvou vlastne za červenými kolikmi. Teraz sa podarilo na 5 urobiť brdičko, čo poteší. Samozrejme pred 6 už čakáme 2 flighty, nepríjemný trojpárik, takže bude treba ratovať pár a potom ísť ďalej. No, takže po 8 jamke, skoro neviem, ale asi plus 1 alebo plus 2. Ale podstatné je, že 8 som zahral na 4, takže dá sa to zahrať na pár, nemusím tu robiť 8. Tak som z toho trošku nadšený, takže teraz vieme, že budú aj jamky, kde sa dá odpísať, takže verím, že to stiahnem nejak pod pár aspoň na minus 1. No, potom vám dám vedieť, kde som sa zase vytrbal, no, ale zatiaľ taký plán. Tak sme po 13. jamke, trochu sa nám dvíha vietor, zatiaľ dĺžime plus 3. Snad teraz prídu jamky, kde sa bude dať odpísať 14-15. Myslím, že tak to bolo aj včera. Takže ešte ten pár by sme mohli ukopať a uvidíme. Po 16. jamke neodpisujem, nedarí sa to tam. Jaj, nedobré paty dávam. Nešťastie veľké dneska. No nič, ideme 17-18. Aspoň jedno dolejšie by to chcelo. No nič. No, takže dobojované s konečným výsledkom. Za dnes plus 3, celkovo plus 4, delené 14. miesto. Dobre je, že už predbehnúť ma nemôže nikto, už len za mňa sa môžu dostať hráči, takže možno niečo sa podarí. Takže predfinálové flighty dohrali, v finále nás čaká zhruba o 12:30, myslím, alebo o 2:30 začínajú, tak to už budeme doma.